Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Začínam 85. kolo. Mám plný počet životov, pomerne veľa nápoved, ale mám zrkadlové otázky. 7 ťažkých, takže začína to tvrdo. Sommelier. Ten tuším víno chutnáva. Ktoré vajíčko chýba. Takže malo byť takéto farby a takéto zubkaté, myslím, že. Takže trojka. V ktorom roku vznikla prvá Československá republika? 1918. Aké je hlavné mesto Bieloruska? Minsk. Ktorá z nasledujúcich štátov? Hanna Montana, myslím, že toto. Aký je názov pre strach čo? Z pavúkov. Arachnofóbia. Je to náročné. Ako dlho sa bude rozkladať o, neviem čo to je, horizok jablka, dáme napovedu. Horizok jablka sa bude rozkladať 16 dní, celkom dosť. Dobre. Ešte stále zrkadlové otázky. Koľko kruhov tvorí symbol olympijských hier? 1, 2, 3, 4, 5. Ktorá pohorie je najvyššie? Himalaje. Čím sa zaoberá entomológ? Mizom. Dobre, zrkadlové otázky zmizli. Vojna vo Vietname. 53 alebo 55. Z tých dvoch by som niečo dala. 55. 10 rokov pred mojim narodením. 55. Ktorá časť domina chýba? Otáznik. 1 a 2 je 3. Čo tu to? 1 a 4 je 5. Jedna a dva je tri. Jedna a päť je šesť. Päť a jedna je šesť. Tri a štyri. Tuto nejako nepasuje. Tri, štyri, päť. Ja by som dal štvorku. Dáme si hlasovanie. Cčko. Trojka. Dva plus jedna je tri. Dva plus jedna je tri. Jedna plus dva je tri. A 2 plus 1 je 3. Takže 3 aj takto. Taký trojkový roh. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Tu na vrchu. 8, 8, 6, 4, 5, 15. No. Pomerne malé čísla sú tam. Čo naznačujú tie dve čiarky? 8. A 8 je 16. 6 je 22. A 4 je 26 na spodu. 11. 24, môže byť dvojka. 24, no 26 každá strana. Dobre. Pokračujeme ďalej. Najväčšie diamantové bane sú v Juhoafrickej republike.
Múzeum terakotovej armády by som našiel v Číne. Sídlo ruského prezidenta je Kreml. Fiktívna vlajka, toto bečko. Dominik Hašek je bývalý hokejový brankár. Čo dáme na miesto otáznika? Mali by byť dva kruhy vedľa seba. Podľa toho vzoru, čiže je jednotka. Tamburína je hudobný nástroj. Dve náhodné nápovedy. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Bahamy, Dominika, Sveta Lucia, Jamajka, Dominika. Všetko to vyzerá byť v Amerike. Dominika, Jamajka, Bahamy. Neviem, kde Sveta Lucia alebo Maršalové ostrovy. Z toho by som niečo dal. Trojka. Maršalové ostrovy. Potom si pozriem, kde to vlastne je. Maršalové ostrovy. Pod akým názvom môžeme poznať vysokú horu na území Pakistánu. Výška 8611. Že by to bol to Kilimanjaro, Mount Everest. Nedám napovedu. To je čo? K2. 8611 je K2. Čo bude na miesto otáznika? 4x4 je 16, 16 na druhú. 2x5 je 10, takže 5. A 10 na druhú je 100. KLDR je označenie pre Severnú Koreju. Korejská ľudovo-demokratická republika. Koľko dielov mala séria filmov o rodine Homolkových? Nápoveda. 3. Iba 3. Koľko musí vážiť zlato? Dvojnásobok, takže polovička, to je 25 z 50. Kto napísal divadelnú hru? Boris Godunov, Gogol, nie, Puškin. Puškin, to som sa troška unáhlil. Puškin. Akému svetadielu má Amerika najbližšie k Ázii? Myslím, cez ten prieliv. No. Kde má sídlo najväčší český výrobca automobilov? Mladá Boleslav. Mena, ktorá sa platí v Poľsku, zloty. 25 tón a musí sa vrátiť. 15 a 13, 25, 35, 46, 50, 52, 60, 69, 70, 72. Dáme to 75, až som niekde urobil chybu. To je 3x, takže 3x 2 je 6, keď má ísť aj naspäť. Film o Abbe, Mamma Mia. Ako na tom som? 135 bodov na striebornú. Zišiel by sa dvojnásobok, štvornásobok najlepšie. Prvý majster sveta Formule 1. Farina. Je to Giuseppe Farina. Nakoľko vydané setov sa hrá volejbal na 3. Ktorému štátu náleží Sardínia? Francúzsko alebo Taliansko? Sardínia, dám Taliansko. Opäť nápoveda.
ktorý z vených oceánov spojuje Ameriku a Európu. Cez Atlantický oceán sa tam pláva. Tú farbu má Belgicko. Akú farbu má trojuholník na vlajke Českej republiky? Modrú. S lidmi pro lidi. Dal by som ČSSD. Komunisti s lidmi pro lidi. V ktorej krajine končí slavná putnická cesta do mesta Santiago de Compostela v Španielsku? To je taká ľadová stavba teraz v Tatrach. Ako roku sa konal olympiáda v Nagane v 98. Tri životy. Ktorý dinosaurus má byť na miesto otáznika? Tak čím sa to menia? Mení 2, 4, 5, 2, 4, pribúda počet tých ostňov. Tu ich je 5, tak hľadáme, kde je 6. 2, 4, 6. Tento je 6. Na konci má M-ko. Môže byť tu B-čko. 2, 4, 6. Na viacerých, čím sa líšia. Napríklad tento s týmto. B-čko, C-čko, čím sa líšia. Oko má rovnako, úsmev, nohy. 2, 4, 6. 2, 4, 6. No, kde je to M-ko posunuté? Také chvostové. Chvostové M-ko. 2, 4, 6. Tieto dve čím sa líšia. Chyba úsmev. Ja potrebujem s úsmevom a to je tento. Takže B-čko. Z ktorého štátu pochádza značka automobilov Nissan z Japonska? Režisérom a scenáristom Star Wars Spielberg alebo Lucas? Dáme Lucas. Aké je štátne zriadenie Japonska? Cisárstvo. Konštitučná monarchia je Japonsko. Konštitučná monarchia. To by som nepovedal. David Koller. Lucie. Koller Lucie. Burlaci nebo pohoda. Kabát, že by... Áno. Kabát, burlaci. O 2, o 4, o 8, o 16, o 32, to bude 63. Kosovolá skupina, kde pôsobil Jakub Prachaš a Vojta Big Nightwork. Ktorý herec si zahral postavu Karla Arazima. Tomáš Tepfer. V ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia? Taliansko. Koľko kilometrov je dĺžka Rónika? 40 tisíc. Jan Žižka bol z Trocnova. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Francúzsko a Anglicko. Kajmanské ostrovy spravuje Veľká Británia. Aký názov nesli vikingské lode? Brakari. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Surinam, Myanmar, Jemen,
Katar, Libanon, Surinam je Amerike, 5. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 2, o 4, o 8, o 3, o 9, o 2, o 4, o 8, dvojnásobok, o 4, dvojnásobok je 8, 12 plus 8 je 20. Tu je to o 3, potom o 9. A potom o koľko? O 3, o 9 a o 27. To vyzerá potom byť mocniny. 2 na druhu je 4. 2 na tretiu je 8. 12 plus 8 je 2. Nejako mi to nepasuje. 3, 9, 27. To sú mocniny. 3 na prvú, 3 na druhú, 3 na tretiu, 2 na prvú, 2 na druhú. A 4 na prvú, 4 na druhú, to je 16. 16 plus 12 je 28. Kam sa vlieka Berónka? Berónka. Do Vltavy. Najlepšie nápovedy som minul. To bol prvý pražský arcibiskup. Arnošt z Pardubic. Dám 50 na 50. Dáme toto. Dobre, teraz mám šancu získať 5 životy, alebo stratiť 7 ťažkých. Ajajaj. Almužná je milodar. Čo bude na miesto otáznika? 3 strany, 4, 5, 6 strán má táto 5, 2, 4, 6. Najbližšie k Slnku je Merkur. Ako sa volá otec Nema, Merlin. Prvý sviatok vianočný sa nazýva inak Boží rod. Ešte dve. Vírus infikujúci baktérie, bakteriofág. A posledné. Ktoré zelenie obyčajovne patrí medzi vianočne? Odlievanie olova patrí. Dobre, životy späť. Ale možno, že ma zastaví čas, že nebudem mať možnosť pokračovať ďalej. Čo znamená výraz ad hoc? Tejto veci, v súvislosti k tejto veci. Koľko pár rovnaké rybičiek? Tieto nie sú rovnaké, tieto nie sú rovnaké, tieto nie sú rovnaké, tieto nie sú rovnaké, táto s touto nie je rovnaká, ešte zostala táto jedna, také to ani nie je. Tak dáme iba dve. Na aký nástroj prevažne hral Elvis Costello? Neviem. Flauta, dáme gitaru. Elvis Costello, gitara. Neobmedzené nápovedy, dobre. Na dve úlohy. Takže môžeme si dať nápovedu. Je to Catherine. Aká fakulta nebola súčasťou Rockfortu? Dobrodej by to mal byť. Kofeín v čaji je teín. Ešte jedna. Ktoré číslo chýba? 11, 7, 6 a 5, 11. Tí, čo sú nad, sa rovnajú tomu, čo je pod. Pasuje to 9, 9. To sú všetko pod. 9.
3, chyba 6 do 9. To boli druidi, kniazy. Ikaros mal klíra zlepené voskom. Ktorú krajinu neradíme pod značením Blízky východ? India. Šesť ťažkých, ktorý známy český vojvodca prišiel v bitke o oko Jan Žižka. Ako sa nazýva obytná loď? Ausbot. Jedno lietadlo a musí sa aj vrátiť. Bude to znova 75, 29, 42, 57, 62, 72, 80, 84, 90. Zas mi to vyšlo nejako zvláštne, že 102. Tam je to už malo byť 100, 4x, 4x 2 je 8. Ultrazvuk. Dal by som asi to vysoké. Vymením otázku. Reflexy skúmal Pavlov. 20. 8 deleno 2 sú 4. Krát 5 je 27. 3 deleno 3 je 1. Krát 7. Niečo vydeliť. Osmička, že by. 4 deleno 4 je 1. No, osmička. Ktorý herec je zahral škriatka Grinča? Jim Carrey. Dobre. Herečka Natalie Portman, dali by som, že sa nám dali Izraeli. Svätá Lucia je patronkou. Možno, že z Epich. V ktorom z uvedených filmov nehrala herečka Catherine Hepburnová, neviem, Anthony van Leeuwenhoek. Asi by som zdobnal mikroskop, to vyskúšam. Dobre. Slávna česká automobilová pretekánka Junková, pretekárka. Koľko 0 miliarda 9. Aká automobilová značka má znaku zoriaceho býka Lamborghini? Ktoré krajine končí slávna cesta do mesta Santiago de Compostela v Španielsku? 2004 to boli Atény. Taliansko je Apeninský polostrov. Olympijské hry roku 2000. Sydney. 2000 Sydney. No, čo znamená zavináč, čo znamená hashtag. Zavináč deleno, 12 deleno 62, 77 deleno 7, 11, 38. Takže toto je krát 333 krát 2 je 666 a 666 deleno 9 to je 74. Parnokopytník je prasa. Koľké rozdielov? Reprák. Je to rovnaká farba, dáme tomu, že je. Toto je rovnaké, obľúčik je rovnaké, okienko tu chýba. Ten držiak, jeden. Počítač vyzerá byť rovnaký, oblečenie rovnaké. Gitara rovnaká, takto. Chýba kablík, druhé. Ruka rovnaká, vlasy rovnaké, topánky rovnaké.
kabliki su tu, červene tu je, našli sam ima dve. Nož, a je ih tri, niečo tam ešte je. Ale čo? Jaj, to chýba tá membrána, takže tri. Prvou cestou sa dostane k vajíčku, vajíčka sú tak ideme od konca. Jednotka. Kto hral po boku Lukáša Vaculíka, Sagwan Tofi, kamarán do dešte, ktorý pohľad naplní ako prvý z jednotky, to sa naleje do dvojky. V ktorom štáte Južnej Ameriky sa hovorí portugalsky, v Brazílii. Čo bude na miesto otáznika? Mocnina, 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 36, 16, 2 je 36. M je 1000, D je 500 a 50 model. Najslavnejší český futbalový brankár Petr Čech. Čo patrí na miesto otáznika? Trojuholník tam bude nejaký, to je jasné. A aký otoč pravouhly a spravím uhlu na tejto strane a bude tam niečo červené. Šeska. Frgal je koláč, myslím. Slovanská epopej. Mucha. Alebo Aleš, dáme muchu. Samostatný štát Česká republika vznikol v 93. Napísala svoj život v okryte pred nacistami. Denník Anny Frankovej. O koľkých deťoch rozpráva kniha Deti z Pulerbinu. To netuším. O šiestich. V európskej metropole nájdeme slavnú pamiatku Parthenon. Atény. Čo bude na miesto otáznika? 612. Päťdesiat jedna delno 17 je koľko? 3? 51 krát 3, 153. Vo filme Marečku podajte mi pero sa učil herec Jiži Sovák, báseň Jak ľvové bijem o Žiži. Želivý manžel sa volal Turek. Doplňte číslo. Tak, 3, 5, 9. O 2, o 4, keď bolo o 6. Tu nepasuje už. Je nejaká súvislosť s tými číslami. 24. To je o 4. O 4, 4, 4, o 4. A ty peťky to je ináč o 2. O 4. A čo ďalej? Tak tiežky bolo o 2, 7. 3, 5, 7, 9. No. Dobre. Odhalili sme to.
senát České republiky. Dal by som nejaký palác. Valštejnský palác, senát. Valštejnský palác. Hladká rastlina, vďaka ktorej môže dochádzať k fotosyntéze. Chlorofil. Slavná česká skupina, David Koller je Lucie. M-ko je tisícka. Výkrik namaloval Munch. Prvý samostatný československý štát 1918. Nie je detského komiksu Štvorlístok. Že by Emanuel. Dobre, uvidím, či to stihnem časovo. Latinsky nazýva človek ožrutný, homo habilis. Dobre, iba jedna otázka. Možno to. Štyri stretnúť sa nemohli. Jirásek Dobrovský. Ktorý film nerežíroval Quentin Tarantino? Vo štvorici po opici. Ktorá planéta je najbližšie k Slnku? Merkur. To už bolo, a to tuším aj správne. Ktoré zviera Ferrari má koňa? Aké číslo má diaľnica z Prahy do Plzne? Vymeníme otázku. Keď napadlo Japonsko, americkú základňu. Bolo to v decembri. 7. decembra 1941. Hrebeň Kráľovský hvozd. Vymeniť otázku. Papier sa bude rozkladať. Vymeniť otázku. Lukáš Krpálek sa narodil v Jihlave. Roztáčame rondogo. Teda jedna otázka, ktoré písmeno bude na miesto otáznika. No, to by bolo treba pozrieť abecedu anglickú. Ečko viem, že je 5. 5, 5. Aby sa to musím niekde potom napísať. Dobre, vymením otázku. Koľko stupňov má vnútorný uhol trojuholníku, ktorý je rovnostranný 60? Trilaké. Múdry ako sova je ukážkou prirovnania. Ktoré číslo je nepárne? 13. Nie je nepárne, osmička je párna. Tradičné české jedlo z krupov a húb podávajúce na štedrý deň. Neviem. Hlavné mesto Peru je Lima. Dobre, super, dokázal som to.